V celom Ekvádore došlo k masívnemu výpadku elektriny, ktorý zasiahol všetky oblasti krajiny. Výpadok elektriny nastal dnes ráno, pričom miestne úrady uviedli, že porucha na elektrickom vedení spôsobila kaskádový efekt, ktorý viedol k odpojeniu elektriny u všetkých odberateľov. Podľa dostupných informácií sa technické týmy okamžite pustili do riešenia problému, no predpokladá sa, že obnova dodávok elektriny môže trvať niekoľko hodín. Táto situácia spôsobila vážne narušenie každodenného života obyvateľov, vrátane prerušenia verejnej dopravy a fungovania základných služieb. Nemocnice a iné kritické inštitúcie prešli na záložné zdroje energie, aby zabezpečili nepretržitú starostlivosť. Úrady zatiaľ neuviedli konkrétny dôvod poruchy, No prebieha vyšetrovanie, aby sa zistilo, či nešlo o technickú chybu alebo iný druh incidentu. Obyvatelia sú vyzvaní, aby zostali pokojní a sledovali oficiálne oznámenia pre ďalšie informácie.